Ježiš Kristus dokonal svoju pozemskú púť v 33. roku. Tvoja kostra chrbta obsahuje rovných 33 stavcov. Je nesporné, že táto zhoda v počte, ktorý symbolizuje završenie jeho najvyššej obety, je zaznamenaná aj v štruktúre tvojej chrbtice. Na každej strane hrudného koša máš 12 rebier. Toto zrkadlí 12 Kristových nasledovníkov, 12 izraelských rodov a 12 nebeských vstupov. Stvoriteľ zaznamenal svoj plán priamo do tvojho kostného tkaniva. Tvoja telesná schránka predstavuje svätyňu, kde sídli nebeská prítomnosť. Vagus, nerv v tvare kríža, prepojuje tvoj mozog, srdcový sval a tráviaci trakt. Uvedie sa do činnosti, keď sa oddávaš modlitbe, keď hlboko vdychuješ a vydychuješ, alebo keď udelíš odpustenie. Týmto utišuje vnútorné nepokoje, ako by v tebe prebýval Kristus, ktorý ťa lieči zvnútra. Ježiš povstal z hrobu po 3 dňoch. Podľa vedeckých poznatkov sa už na 3. deň pôstneho zdržania spúšťa obnova tvojho organizmu. Opotrebované bunky zanikajú, aby uvoľnili miesto pre nové. Tvoje telo prechádza vlastným vzkriesením. Toto nie je dielo náhody, ale prejav zámerného Božieho usporiadania. Tvoj srdcový sval poháňa elektrický impuls. Tvoja myseľ sa rozjasní a aktivuje počas modlitby. Zloženie tvojich slž sa mení v závislosti od tvojich emócií. Tvoje kosti slúžia ako schránka pre tvoje spomienky. Tvoje telo automaticky vzdáva úctu, bez ohľadu na to, či si to uvedomuješ. Bol si sformovaný so zmyslom pre posvetnú úctu a úžas. Si naplnením proroctva v ľudskej podobe, súhra pozemského prachu a Božej esencie, ducha a hmoty. Boh ťa nielen priviedol k existencii, ale vtisol sa do tvojho bytia. Nemusíš ho hľadať kdesi v diaľke. Postačí, ak nahliadneš do svojho vnútra, lebo tam bol neustále prítomný. A ak vo svojom srdci cítiš hlad po pravej viere, po úprimnej modlitbe, ktorá objíma, a po spôsobe života, kde pomáhaš ostatným a šíriš nádej do miest, kde vládne beznádej, kráčaj po boku Krista.